Milé deti, pekne si posadajte a urobte si pohodlie. Ujo Kverk vám ide niečo prečítať. Čo také? Rozprávku od Pavla Dobšinského, ktorá sa volá Na Boha s kijom. To bude asi niečo o ateistoch. No, počujte, deti. Ja budem hniť, vy budete žiť, ale to viac nepočujete a koniec, že si dobre zachovajte. Čo? Čo som zaspal v strede vety? Počkaj, prečítam to znova. Asi som sa posunul o riadok, moment. No, počujte, deti. Ja budem hniť, vy budete žiť, ale to viac nepočujete a koniec, že si dobre zachovajte. No nie, ja som sa neposunul. Ono je to tam tak napísané. Takže tak to má byť? Problém je v tom, že tomu nechápem. Čo tým chce len básnik povedať? Moment, musím si to trochu zanalyzovať. No, počujte, deti. To je s výkričníkom, čo znamená, že deti asi neposlúchajú a otec im chce dohovoriť. OK, dáva zmysel, ideme ďalej. Ja budem hniť, vy budete žiť. Čo znamená, že sa tento asi otec rozpráva s deťmi o smrti. Takto priamo. OK, dobre vedieť. Ale to viac nepočujete. Čo znamená, že ho nepočujú. Čo nepočujú, že bude hniť? Ale však poprvé ešte žije a podruhé, keď niekto hnie, to predsa nemôžu počuť. Jedine až by prišli k telu za pár dní a počuli by lietať muchy. Alebo on im nadáva a oni ho ignorujú? Je to možné, jedná sa asi o malé deti, s ktorými sa rozpráva o smrti takto Mirnix Dirnix, OK. A koniec, že si dobre zachovajte. To má byť akože čo za vetu? Ako to mám ja chápať? Ako to majú pochopiť tie malé deti, ktorým nadáva? Veď ja totálne netuším, o čom točí. A koniec, že si dobre zachovajte. No pokiaľ im on dohovára, tak to bude niečo výchovné. Dobre zachovajte, to bude asi o dobrých mravoch. A koniec to bude asi o tej smrti. Takže im v podstate hovorí, aby sa správali slušne celý život až do smrti? To nemôže povedať, že správajte sa tak, aby ste v živote nič neľutovali? Po prípade, pre malé deti, správaj sa slušne. Alebo ten otec pokračuje v nadávaní, aby si ho zapamätali? Či čo? No, po takýchto vetách si ho zapamätám aj ja. Dobre, tvárme sa, že tomu rozumieme. Pokračujeme ďalej. Len veru, raz bol človek mocný a na všetko odvážny. Iba toho neprevládal, do koho neoddal sa. Iba tú robotu neurobil, do ktorej neprichytil sa. A púšťal sa vždy do každého remesla. Ale hoc mu nikto nič odoprieť nemohol a zarábal deň i noc. Predsa nikdy k ničomu prísť nemohol. Druhí ľudia vždy mali, čo im bolo treba a on vždy iba vtedy opamätal sa, keď zas bol na holej dlani so ženou aj s 9 deťmi. Wow, 9 detí, pre Kristovrany to musí z neho razne do peňazí. Sa môžeš púšťať do každej roboty i zarábať deň i noc. S 9 deťmi milionár nebudeš. Ledaže by si ich... No, nechceme byť kontroverzní. Ináč, jedna faktická otázka, keď tak premýšľam. Tých 9 detí, na ktoré sa tak sťažuješ, to akože kto spískal? Nehaj ma hádať, to bol určite Boh. Viem si živo predstaviť, že zatiaľ, čo ty si chodil po fuškách, manželka vykonávala bohoslužbu. No však, nebolo by to prvýkrát, čo tak urobil. Jedného nemanželského syna si už stačil zaobstarať. Sa nečudujem, že mu chceš ísť s kijom trepnúť po hlave. Domrzalo ho to, aj ho domrzelo. Ej, pomyslí si, takto to na veky nepôjde. To už sám Boh tak nerovno delí. Druhým všetko a mne holú dlaň. Až by si tú svoju holú dlaň aj používal, namiesto 9 detí by si živil 2. Ale donútim ho, čo kde je, aby už raz aj nenadelil. A keď nie, aspoň vyvrším sa. Akože čo chceš spraviť? Prídeš k Bohu, reku, nazdar, daj mi všetko, ináč ti jednu trestnem. A Boh povie, že OK, dám ti všetko, lebo sa ťa bojím. Áno, presne takto to v živote funguje. Ako si zamyslel, tak schystal sa. Pochytil skútaky a z klinca prázdnu kapsu. Čože chceš? Kdeže pôjdeš? Opýtuje sa ho žena. Na Boha s kijom! Odvrkne je len tak cez plece. Hej, len tak odvrkne, ako keby išiel do obchodu. Kam ideš, miláčik? Idem trestnúť Bohu po hlave hrubou palicou. Dobre, a keď tam už budeš, môžeš kúpiť zo pár jogurtov? Naše deti nejedli už 2 roky, mi mrnčia za ušami, že sú hladné. Čože robí sa ti? Kdeže Boha nájdeš? No kde asi? Až by si chodila do kostola, tak by si vedela, že Boh je všade. Takže tvoj manžel v podstate ani nemusí ísť nikam. Stačí, aby začal mávať kijom do vzduchu a bude Boha trieskať po hlave. A môže ho trieskať tak dlho, ako sa mu len zachce. Alebo pokiaľ ho nespacifikuje polícia, po prípade posádka bielej sanitky. Odporúča možnosť B. A už keď je svet bohov, da kde v svete aj on byť musí. A ty nestar sa mi do toho.
Však hovorím, že je všade prítomný. Však si to povedal aj ty. Takže kam ideš? S tým vyletel ako pochabí z domu a kadiaľ chodil, kadiaľ nechodil. Kto by za tým pochodil? Sám nevedel, kde zašiel, ale Boha ešte nenašiel. Čím to len bude? Raz podvečer príde na jednu lúku, čo nemala ani konca, ani kraja. Ej, hovorí, tu by už raz mohol byť, tu. Bolo by aspoň kde ponaháňať sa s ním, ale už kohokoľvek tu dopálim, na tom vyvrším sa. Aspoň ma trocha zlosť minie, veď toto človek neslýchal, toľký svet tárať sa a takto nadarmo. Ad 1. Nikto ti nekázal, aby si prechodil pol okresu. Ad 2. Na to, že máš viacero zamestnaní, si starý a doma máš 9 detí, energiou priam prekypuješ. Moja otázka znie, čím to je? Môžem sa spýtať tvojej manželky? Ad 3. Ty si sa rozhodol prejsť pol okresu, aby si Bohu treskol po hlave. A to úplne slobodne. A teraz mi chceš povedať, že pokiaľ toho Boha nenájdeš, tak utrieskaš nejakého náhodného okoloidúceho, ktorý s tvojou mizériou nemá nič spoločné? OK, to znie ako zdravá ventilácia na kulminovanej frustrácie? V tom zazrie tam starého žobráčika o barle. Ide pravo na neho. Kdeže ideš, kde človeče? Opýtuje sa ho žobráčik. Na Boha s kijom. A vám že čo do toho? Čože by mi bolo? Trebárs i nič. Lenže more nevypieš, horu neprevalíš, Boha neprevládzeš. A veď už i sám tak volí ako hútam, rečie náš človek. A preto zaumienil som si, že koho prvého nájdem, na tom vyvrším sa. A to ste vy. Takže ty si si zaumienil napadnúť toho prvého človeka, čo nájdeš. Hej? V tom prípade predpokladám správne, že až by sa na luke objavil trojmetrový valibuk, dostal by rovnako po hlave ako tento starček, ktorý ledva chodí o barli? Hej? V tom už dvíhal ký, že starčeka ovali. Ale stretli sa im oči, hneď mu ký ovisol a divok skrotol ako baranček. Lebo tvár toho starčeka bola taká milá, taká prívetivá, že kto raz nazrel do nej, hneď ho to premklo, hneď oči zohol. Tak tu stáli proti sebe starček prívetivý a tento hnevlivec s opusteným kijom. A vtedy sa v ňom niečo pohlo. Nejaký pocit, ktorý už nepocítil roky. Hamblivo sa mu pozrel do očí, do tej milej prívetivej tváre, ktorej aj túžil niečo povedať. Hoc ticho, hoc iba pre vietor, ktorý by jeho želanie odvial i doniesol do starčekových uší, že s ním túžil žiť šťastne, až pokiaľ by nepomreli. O chvíľu preriekol starec. Vidíš, vidíš, človeče, čože zdolá, že ideš na Boha s kijom? Čože mu urobíš? Ale vezmi si odo mňa tento obruštek a chod naspäť. Netreba ti viac aspoň o to starať sa, čo zješ a čo vypiješ. Lebo tento obruštek dá ti všetko, čo si živo zažiadaš. Len čo mu povieš. Obruštek, prestri sa. Ako nevedieť, kde vzal sa žobráček na tej lúke, tak čo nevedieť, zmizol mu zasa spred očí. A náš človek si na tom ani veľa hlavu nelámal. Len už chcel vyskúsiť ten obrus. Ale, vraví, nie tuto, ale kde ma svet vidí, čo ja už teraz mám? OK, ignorujme na chvíľu fakt, že sa tento, náš človek, chcel dopustiť úmyselného prečinu ublíženia na zdraví na úplne bezbrannom starčekovi, ktorý ledva chodil o barli. To teraz nie je dôležité. Čo dôležité je, že tento, náš človek, má v rukách obrus, ktorý mu dokáže vyčarovať jedlo a on namiesto toho, aby šmýkal domov, kde má tak zo 10 hlavných krkov, ide niekam inam, kde je veľa cudzích ľudí, aby sa im pochválil. Pričom? Hádam, nemusím nikomu vysvetľovať, že keď sa niekto pochválí magickým predmetom na mieste, kde je veľa cudzích ľudí, daný predmet vždy magicky zmizne. Apropo, pokiaľ má tento náš človek 8 robot, aspoň čo tak hovoril, nemá len tak náhodou u tých 8 zamestnávateľov absenciu? Pretože namiesto toho, aby u nich pilne pracoval, tára sa celým okresom. I pobral sa hneď tam nedaleko do hostinca na noc. A tu pred všetkými vyťahol z kapsy obrus a rozkázal si: obruštek, prestri sa. Čo len živo žiadal, priam bolo všetko na obrúsku, samé vyberané jedlá a pečienky. Vínko, rozumie sa, chýbať nesmelo. A toho dobre potúžil sa a zaspal. Hostinská iba na to čakala, spravodlivý obrúsok vzala a namiesto neho podstrčala mu falošný, iba na oko tomuto podobný. Som šokovaný. Hostinská mu ukradla zázračný obrus, to by mi v živote nenapadlo. Medzi rečou, pokiaľ je ten obrúsok spravodlivý, jedlo by mal každému vyčarovať podľa jeho zásluh. V tom prípade sa pýtam, že aké má zásluhy tento náš človek, ktorý si na vlastných deťoch vylieva svoju frustráciu, ktorý sa vykašľal na rodinu, aby sa taral po celom okrese a ktorý chcel vytrieskať bezbranného starca? No,
podľa tej večere usudzujem, že obrovské. Takže mi to vychádza tak, že pokiaľ ste k ostatným hrubí a myslíte iba na seba, dostanete odmenu. Dobre vedieť. Alebo to bude tým, že je to náš človek? Niečo na tom asi bude. Nevedel o ničom nič. Nuž ráno len schystal sa a poď pravo domov, nachovať ženu a deti a jesť a piť do síta. A zrazu si spomenul, že má doma hladnú ženu a deti. Tomu niečo nasypali do vina, alebo sa stal zázrak? Príde domov, ešte vo dverách kričí: Ženo, ženo, sem sa, žiadaj si jesť, piť, čo len živo chceš. Hneď bude na stole, ale chytro, chytro len si naň pomyslí, čo žiada sa ti, už ako keby ti to uzliezlo. Vytiahne obrus a zavolá: Obruštek, prestri sa. Ale tu nič. Nasrdený zakričí: No, hneď, prestri sa. A kaša s mliekom, aby už tu bola. Tak ty si na večeru objednal same vyberané jedlá, pečené meso, víno. A teraz keď objednávaš pre rodinu, napadla ti iba pšenicová kaša s mliekom? Ty si taký kus charakteru. Ale ani tak nič a nič, čo ako srdil sa a kričal, ako bol nasrdený, na inšie nepomyslel, lenže ho to žobráčik oklamal. Dal sa mu len raz najesť a naďalej už nepamätal ani pre ňoho, ani pre ženu a deti. Ale však doti kázal ísť do krčmy. Mal si ísť domov a urobiť veľkú večeru. Aj keby obrus zafungoval iba raz, tvoje deti by aspoň netrpeli hladom. Ale počkaj si mi ho, veď mi to odbytneš, tam ťa ešte dodrúzgam. S tým vyletel z domu ako sršeň, zase na boha s kijom. Ako vážne, starček mu dal najesť úplne zadarmo a henten naštvaný ako sršeň ho ide utrieskať kijom, pretože mu nefunguje obrúsok, ktorý mu potiahla krčmárka, pretože sa tento vysoko inteligentný kus nášho človeka išiel pochváliť do krčmy. Odhliadnúc od faktu, že mu zázračný obrúsok dal starček z dobrej vôle, čo v preklade znamená, že ho nemá v úmysle nejak oklamať. A až by tento vysoko inteligentný kus nášho človeka, čo i len trochu pohol rozumom, vedel by, že ho okradla krčmárka, pretože obrúsok fungoval, pokiaľ bol v krčme, a nefungoval, keď bol doma. Logika. Ide, ide. Ďaleko už zašiel. Podvečer príde na tú lúku. Tam stál zase žobráčik a díval sa po širokom svete. A tento sršeň dvíhal už ký z pleca, že ho ovali. Ale ako pozrel do prívetivej tváre starčekovej, hneď celé skrotol a ký mu ovisol. A starček mu povie: Nedávaj sa na to, na čo si nenarástol. Jednak si sám na príčine, že sa ti ten obrus tak prevrátil. Aj ti už obrus nedám, ale volač inšie, pritom zadržíš sa lepšie. Tu máš, hľadže, túto kuru. Kedy chceš, vtedy ti plné hniezdo zlata nanesie. Ako ty máš tiež rozum na rozdávanie, on je sám na vine, že mu obrus zmizol a ty namiesto toho, aby si ho poučil ako správny zázračný starček, dáš mu ďalšiu zázračnú vec, ktorú mu, až sa môžem zahrať na vešca, opäť ukradnú. Žobráčik zmizol a náš človek iba v tom opamätal sa, že už mal kuru pod pazuchou. Pobral sa a prišiel zasa do toho istého hostinca. Hostinská ho veľmi pekne privítala a škúlila tak z boku, že čo zasa vytiahne. A ten strhne klobúk z hlavy a posadí na sliepku ako na hniezdo a povie: Kura, daj zlata! Hneď mal plný klobúk zlatých peňazí. Rozkázal si večeru, pánskú, čo viac. Hostinská ho ešte uponúkala ako jediným, tak aj dobrým tuhým vínkom. Pohárčil za pohárom a nášmu človeku udrelo to z ruky do hlavy. Spievajúci mohla mu hostinská prečarať kuru, aj mu ju prečarala. Je to oficiálne, je to idiot. Ba čo viac, egoistický idiot. Takže namiesto toho, aby nakúpil potraviny pre deti a manželku za zlaté peniaze, ktoré mu dala zázračná sliepka, tak on zasa vlezie do krčmy, aby sa pochválil a tam ho zasa okradli. Týmto činom stratil právo sťažovať sa. Ako sa prebudil, hneď letel, ani nezostavil sa nikde, iba doma. A volal na ženu: Poď, starká moja, teraz vidíš, čo si ešte nevidela. A aby to skorej bolo, zas iba klobúk položil a uhniezdil kuru naprostred stola a rozkazoval: Kura, daj zlata. Rozkazoval až do tretice, ale tu nič a nič. Dobre ho už teraz od zlosti tam nevychytilo, otrepal klobúk aj so sliepkou o zem a vyletel ako zbesnený z domu, že ešte len teraz ide na toho boha s kijom. Máš sliepku, doma hladné deti, manželku. A ty si to nedokážeš spojiť dokopy? Dám ti malú nápovedu. Slepačia polievka. Ja viem, že sa všetci z jednej sliepky nenajete, ale však ty jesť nemusíš, lebo ty si sa už stihol napráskať v krčme. Apropo, tebe ešte nedošlo, že ťa tam okradli? Utekal zase tou istou cestou a raz potom podvečer dobehol zasa na tú istú lúku. Vetril na všetky strany očima, že kde mu ten žobráčik, čo ho zase takto oklamal, aby ho už teraz tým kijom na prach zmlel. A žobráčik aj tam stál naprostred lúky
a v ruke držal svoju barlu. Náš chlap, ako bol rozpaprčený, tak zrovna naň ho kýjom. Lež iba čoraz stretli sa im oči, už chlap skrotol a kým mu ovisol. A starček ešte aj teraz len prívetivé k nemu. Človeče, človeče, na čo sa to dávaš, keď ani toľko nezdoláš ako biedna muška? Ale aby si konečne videl, že ťa mám rád, daj sem ten kýj a tu máš moju barlu. Ako jej raz povieš, barla by, hneď potom všetko bude dobre. Ako vážne, ty mu dáš zbraň, idiotovi, ktorému si už predtým dal dva magické predmety a on namiesto toho, aby zmenil svoj život, život svojej početnej rodiny, nehal sa radšej okradnúť v krčme, pretože sa musel pochváliť pred cudzými ľuďmi, že aký je on frajer, že aké on má super vecečky. A aby som ešte pripomenul, idiotovi, ktorý namiesto toho, aby makal v robote, obieha celý okres, len aby našiel Boha a utrieskal ho skijom. Tak tomuto idiotovi dávaš zbraň? Mne sa normálne rozum zastavil. Bohovia sa museli zblázniť, alebo nemajú čo robiť a takto zabíjajú nudu. Aj to je možné. Žobráčik zmizol a náš človek ani nevedel, ako prišiel o svoj kýj a mal v ruke starcovú barlu. A teraz už hútal. Nepustím sa len tak treskom pleskom do sveta, skúsim ju najprv tu. Kde som sám? Čo to za barla? Iveru povedal. Barla by... A barla začala byť, lomiť, ale keď tam nebolo nikoho, nuž len jeho samého. Ej, Veru mu povystierala údy a kosti v ňom prašťali. Keď už ledva zdýmal od bolesti a tam omdlieval, vtedy sa mu volí ako predsa zavzdychlo. Ach, barla moja, prestaň! Aké prestaň? Ty by si si zaslúžil tak trojhodinový výprask a asi aj to je málo. Barla hneď prestala byť a ako sama podala sa mu do ruky. Ej, vzdychá si už potom, na takúto príučku som nečakal. Ale nech si je, ešte môžem i ja takéto príučky po svete rozdávať. Kompletne nezodpovedný, egocentrický a agresívny alkoholik sa rozhodol stať vykonávateľom spravodlivosti. Super, čo viac si len môžeme želať. Zaťahol i teraz pravo do toho hostinca na noc. Hostinská okolo neho ako vrtielka, že čo si rozkáže na večeru. A veď si volač len rozkážem, hovorí jej. Len neviem, či lúbiť sa vám bude potom výplacka. A čo by sa mi nelúbila, šteboce táto okolo neho, iba si rozkážte, čo vám duša zažiada, hneď bude všetko na stole. Narozkazoval si on toho dosť a bolo toho ešte aj viac a hostinská len štebotala okolo neho a bola by ho vínom zeliala. A to všetko len preto, že chcela z neho vyvábiť. Či ešte dač takého nemá ako prvú. On má akože čo za žalúdok. 3 dni žerie ako rakovina a ešte to dokáže zaliať vínom? To mňa by už brali sanitkou. Ale on nedal znať sa ani v najmenšom. Iba naposled, ako to obyčaj v hostincoch, opýtal sa aj on. No, pani hostinská, čože som dlžen? A milá prepelička zas len prepeluje. Čože by ste boli dlžní, veď sa to nájde. Veď sa ešte len pobavte u nás, ešte si zajedzte a zapite. Ach, aká nádherná hostina. Len mi tam niekto chýba. Ktože to len bude? Že by manželka a 9 detí, ktoré nejedli hádam 2 roky? Možno. A bola by ho ešte unúkala, uhostila. A to všetko preto, že na všetok pekný spôsob chcela k tomu prísť. Čo by takého sebou niesol, čo by mu zameniť mohla a dať plané za dobré. Ale tu zvrtlo sa koleso, lebo on povedal zrovna, no nič. Už vám len dám výplacku a hneď uvidíme aj to, ako ľúbiť sa vám bude. Barla by. Barla začala hostinskú byť, lomiť, čo len tak prašťali kosti v nej. Hostinská začala metať, hádzať sa a kričať zle nedobre na neho, že či jej takto platí. Ale on nič a barla len bila a lomila a bola by každého dodrúzgala, kto by bol priblížil sa. Takže, teba hostinská celý večer hostila dobrým jedlom, dávala ti dobré víno a dokonca sa k tebe aj dobre správala. A ty, namiesto toho, aby si jej dobre zaplatil, zmlátil si ju ako žito. A to bez akejkoľvek príčiny či náznaku, že by ti chcela urobiť niečo zlé. Najšokujúcejšie na celej veci je to, že ma to vôbec neprekvapuje. Konečne hostinská nevládala už ani kričať a len tak ciepčala ako kurča, keď omdlievala. Jaj, jaj, človeče, prestaňte, už vám všetko zradím. Čo takého? Opýtal sa náš človek. Jaj, jaj, váš spravodlivý obruštek u mňa. No, veď som si to hneď myslel, ale kura kde? Hneď som si myslel. V prvom rade nemáš čím, v druhom rade máš v sebe minimálne 2 promile alkoholu, jednak zbytkového, a jednak si aj teraz ešte pil a v treťom rade si bol ty sám presvedčený, že ťa starec oklamal, že ti namiesto magických vecí dával nejaké obyčajné veci. A aby som ti trochu pripomenul, celkom zadarmo a bez akýchkoľvek zásluh. Pričom si ho ty sám chcel umlátiť na smrť.
Jaj, aj kura tam v kasni pri obrúsku na zlatom hniezde sedí. Hneď bežal pravu do kasne a keď dobre prizrel sa, hneď aj poznal, že sú toto jeho spravodlivé veci a tam tie, čo domov priniesol, že museli byť iba podstrčené. Zanechal hostinskú tam aj s príučkou a nestávil sa nikde, iba doma. Tebe až teraz došlo, že ti hostinská vymieniala magické veci za obyčajné? Wow! Niekto by tu mal asi poslať prihlášku do menzy. A mimochodom, keď sme už pri tých aspirantoch na vstup do klubu vysokointeligentných ľudí, ty si až teraz zistil, že je hostinská vina. Myslím ako v tomto momente, čo sa ti sama priznala. Zaujímalo by ma, čo by si spravil, až by bola nevinná. Že by vôbec nevedela, o čom točíš a prečo ju biješ. Žena, deti, kričal ešte vo dverách, tu je už všetko tak, ako malo byť. No len skoro, čo si zažiadate jesť? Vravte. Ja byť jeho žena a deti, poslal by som ho na Bahamy. Alebo lepšie, omráčil kijom a upiekol. Nech je z toho geroja aspoň nejaký úžitok. Deti, nebožiatka, čo ak zdýmali od hladu, aj keďže by nie, od toľkých čas iba to mali v ústech, čo im dobrí ľudia nadelili. Predsa len schápali sa dovedna okolo otca. Aby som len pripomenul, okolo toho otca, ktorý sa 3 dní po sebe prežieral v krčme a domov doniesol iba jednu sliepku. A volali, kašu s mliekom. Hneď to bolo na stole, len čo rozkázal, obruštek, restri sa. Najedli sa všetci do dobrej sýtej vôle a keď najedli sa, zavolal otec. No a teraz, deti, či chcete zlaté vajíčka? Chceme, volali už teraz, čo im hrdlo dalo. No, postávajte si dookola na prostred izby. Ako postávali si, vzal sliepku so zlatým hniezdom a rozkázal jej a tá niesla zlaté vajcia. Deti poskakovali okolo a tľapkali si rukami. Jaj, zlaté vajíčka. No vidíte, takto bude vodiť sa vám, keď budete dobré, riekol otec. Nie, toto rieklo zosobnenie múdrosti, zodpovednosti i spravodlivosti. V tom ale hneď vyťahol Barlu a povedal. Barla! By. Barla začala milé deti mastiť, keď najlepšie tľapúškali si. Deti rozplakali sa všetky. No vidíte, riekol otec, takáto vám bude hodina, keď plané budete. Otec roka, dámy a páni. Ale aby zahojilo sa im, kázal Barle prestať odbytia a deťom dovolil, aby si pobrali po zlatom vajíčku a zabávali sa. Vzhľadom na to, že nechcem dostať raziu od FBI, túto časť nebudem nejak komentovať. Hneď bolo všetko dome na pokoji a od tých čias aj tomuto človeku šla lepšie hodina. Ale nestrojil sa viac na boha s kijom. A takto sa ješitný geroj s 2 promile alkoholu k bohatstvu dostal. Legenda ale hovorí, že rozumu nepobral ešte dodnes. A preto, milé deti, pamätajte si, že plané byť môžete kruté, hlúpe, nevďačné i nezodpovedné. A aj napriek tomu sa vám dobre môže vodiť. Pokiaľ sa stanete človekom toho správneho starčeka.